Srdečne zdravím všetkých divochov, divošky v tejto zaklinačskej čarodejníckej sérii o mágii. Dnes si poďme povedať bez servítky o mágii slova. Keď chcete odporúčanie na nejakú knihu, tak 4 dohody sú už pomerne známe. Je to skvelá toltecká knižka plná vysvetlení alebo takých objasnení, čo je mágia slova zač. Prečo je mágia slova taká silná a dôležitá, alebo ako si to ja predstavujem, tak každá slabika, každá hláska je nejaká frekvencia. Čiže keď teraz rozprávam, tak na vás vysielam taký prúd, také vlny frekvencií, vibrácií, ktoré navždy menia a tvarujú celý vesmír. Takto to vyzerá z toho vyššieho pohľadu, alebo z toho pohľadu z tých vyšších dimenzií, takže aj keď to tak nevyzerá, tak každé vaše slovo, každá vaša myšlienka, každý váš zámer, úmysel, túžba, emócia, to všetko má veľmi silný dopad na zvyšok celého stvorenia. A preto je také dôležité tú mágiu slova brať vážne a používať ju správne. Ako vieme správne používať tú mágiu? Poďme sa venovať najprv tomu, že skúsme odstrániť naše podvedomé reakcie, alebo pracujme na tom, aby sme sa odnaučili hovoriť frázy, ktorými sa zhadzujeme. Toto sa netýka nejakých možno narcistov, psychopatov, ktorí samozrejme úplne veria, že sú skvelí, dokonalí a perfektní. Toto sa týka takých možno normálnejších ľudí, ktorí nemajú to ego až také silné a majú možno z rodiny nejaké naučené modely správania sa a s tým súvisiace frázy. Ako učiteľ angličtiny aj ako tréner sa často stretávam s ľuďmi, ktorí si počas toho, ako buď sa učia nový jazyk alebo ako trénujú, tak sami na seba zosielajú kliatby. A ide v podstate o taký nevedomý proces, lebo nevedia o tejto mágii slova, alebo nevedia si predstaviť, aké následky to môže mať do budúcna, ale skutočne každé slovo, ktorým sa ja zhodím a ako učiteľ, ako žiak, každé slovo, ktoré nesie tu nejakú tú negatívnu frekvenciu, tak negatívne ovplyvňujem vlastne výsledok niečoho, o čo usilujem. A vyzerá to tak, že treba počítať s nejakou časovou odozvou, s nejakou väzbou, ktorá pretrváva. Čiže ide vlastne o ako kúzlo, ktoré pôsobí, to negatívne slovo, pôsobí na celý ten proces nejakej aktivity, ktorú robíme. Aj keď sa to neprijaví hneď, tak môže sa to prijaviť o pol hodinu, o hodinu, o týždeň, o mesiac. Možno sa to prijaví a manifestuje práve vtedy, keď to najmenej čakáme, alebo sa to manifestuje už keď dávno zabudneme, čo sme povedali, a o to je to horšie, pretože to bolo nevedomé. A ani sme si neuvedomili, že naše telo nás poslúchlo aj v tých našich kliatbách a v našich prekliatiach, ktoré na seba zosielame, keď si neveríme, ja to nezvládnem, ja to nedám. Nepatrím medzi múdrych, hej, som sprostý. Čo chcete odo mňa? Všetky tieto pochybnosti, či už nevyslovené alebo vyslovené, majú potom dopad na náš život, na prítomnosť, minulosť, budúcnosť. Prečo som teraz povedal, že to môže ovplyvniť prítomnosť, budúcnosť, ale aj minulosť? Znie to trochu strašidelne, ale treba si uvedomiť, že táto realita nie je vyrýta do kameňa, nie je taká pevná, môže sa meniť, formuje sa, pretvára sa a v skutočnosti ide len o vibrovanie nejakých vlnových dĺžok, ktoré sa môžu skrátiť, predĺžiť, rozšíriť, zúžiť a tak sa môžu potom tvári aj meniť. A s tým potom pracuje frekvenčná medicína, s tým potom pracuje akustická levitácia a tak ďalej. Tieto staré atlantské staroveké technológie. Keď sa nad tým tak zamyslím, tak väčšinu ľudskej histórie sme používali mágiu slova skôr negatívne a zosielali sme sami na seba rôzne kliatby,
ktoré nie vždy museli byť vyslovene kliatby, ale stačilo nejaké negatívne slovo, stačila nejaká rušivá frekvencia, ktorá si potom hľadala tú rezonanciu, tú rušivú rezonanciu v našej projekcii, v našom tele, v našom fraktáli a tým bola schopná vlastne, ak sme neboli dostatočne silní a naladení a vibračne vysoko vo frekvenciách lásky, tak nás vlastne táto rušivá frekvencia mohla vlastne ako keby rozbiť, čiže rozladiť a tým pádom sa mohla prejaviť nejaká choroba. Keď sa pozrieme na afirmácie, na nejaké rýchle pozitívne frázy, ktoré sú ľudia hovoria, tak aj ja sám používam tieto afirmácie. Vytvoril som si vlastné a každému odporúčam to isté. Nesnažte sa napasovať afirmácie niekoho iného na vás, pretože vy ste strašidelne originálni, takže zostaňte verní sami sebe aj v tomto. Čiže nájdete si svoje afirmácie, ak teda priznávate, že ide tiež o formu programovania pomocou frekvencií, ide o formu preprogramovania vašich funkcií, vašich systémov vo vašom tele. Ak tieto afirmácie nespravíte len raz do roka, ale ak naozaj si budete opakovať poctivo tieto afirmácie každý deň, tak ten proces toho preprogramovania je oveľa silnejší, ako keby ste to len vyslovili raz. Takže repetícia, opakovanie má v mágii obrovský zmysel a vlastne zosilňuje tento efekt, tak ako možno nejaký druh kryštálu môže zosilniť nejakú energiu alebo zosilniť nejakú vibráciu, stať sa prenášačom na diaľku nejakej správy. Mágia slova je pre mňa predmetom fascinácie a neustáleho korigovania, opravovania sa, aby som nespadol do práve tých podvedomých, nevedome vyslovených slov, ktoré ma iba oslabujú a majú negatívny dopad na mňa, na moju realitu, buď teraz, o 10 minút, o pol hodinu, o deň, o týždeň, o mesiac, o rok. Takže čo sa ja naopak snažím robiť, je prebíjať tieto nevedomé negatívne frázy pozitívnymi, čiže kontrolovať tieto rušivé kliatby, ktoré zosielam a ja niekedy nevedome sám na seba a nielen, že sa snažím odstrániť tie negatívne, ale prebíjam ich aj pozitívnymi afirmáciami, ktoré už keď možno ma neposunú ďalej, ale aspoň vyrušia tie negatívne, čo som povedal, povedzme v nejakom strachu, v hneve, frustrácii, v nejakej nízkej vibrácii. Samozrejme časom dúfam a čo sa už mi aj deje, tak tieto pozitívne afirmácie ma ťahajú dopredu a umožňujú mi pozerať sa na seba už vo veľa lepšom, pozitívnejšom svetle, bez nejakých sebadeštruktívnych myšlienok a slov, ktoré sa postupne snažím odvyknúť, hovoriť, či už vedome alebo podvedome. Túto istú úlohu, veľmi ťažkú úlohu, kladiem aj na vás, divosi a divošky. Majte na pamäti túto mocnú mágiu slova a to, že všetko, čo poviete, všetko, čo si myslíte, všetko, po čom túžite, okrem vašich činov, ešte aj tieto slova, myšlienky, túžby, emócie majú obrovský vplyv, ktorý síce nevidíme týmito 3D očami, ale skutočne majú obrovský efekt. A keď raz dostaneme, alebo keď raz nadobudneme ten zrak, ktorý bude vidieť aj tieto frekvencie, tieto jemné, či už rušivé alebo naladené frekvencie v Schumannovej rezonancii, tak potom aj budeme vidieť presne, že aký dopad alebo čo sa vyrušilo s čím a čo spôsobilo, buď teraz alebo aj oveľa neskôr, čo spôsobilo, že sme priviedli nejakého človeka nižšie, alebo sami seba sme priviedli nižšie tým, čo sme povedali buď niekomu inému alebo druhému. Ďalšia veľká kapitola, keď už hovoríme o mágii slova, sú vedome vyslovené kliatby, ktoré sa používajú v čiernej mágii. Tam je zaujímavé to, že aby tieto čierne kliatby silno účinkovali na človeka, ktorého chce, povedzme,
tá čarodejnica alebo ten čarodejník zničiť, nejako oslabiť, tak ten dotyčný človek je chránený, pokiaľ žije vlastne vybračne vysoko. To znamená v emóciách lásky, vďačnosti, sily, zdravia. Pokiaľ sa vybračne udržuje vysoko, tak to jeho elektromagnetické pole, jeho aura je tak silná, že jednoducho každá tá kliatba sa od neho odrazí. Dá sa o tom hovoriť metaforicky, ale ono sa to vlastne deje aj naozaj. Presne tak, že sa odrážajú tie kliatby. Aj to by sme vedeli pozorovať očami, keby sme mali dostatočne široké spektrum, ktorým by sme vlastne vedeli sledovať, ako sa skutočne tieto rušivé frekvencie odrážajú od silného elektromagnetického poľa, ktoré má človek žijúci vybračne vysoko a vracajú sa vlastne cez univerzálny vesmírny zákon akcie a reakcie, zákon rezonancie, zákon príťažlivosti a manifestácie. Vracajú sa vlastne k tomu čiernemu mágovi, na ktorého potom pôsobia jeho vlastné kliatby, čo je, myslím si, že veľmi férové. Problém nastáva, pokiaľ tento čierny mág alebo táto čarodejnica, ktorá vedome robí tú čiernu mágiu aj prostredníctvom týchto kliatop a chce zničiť ľudí, ktorí už sú vybračne nízko. Tak na takýchto ľudí bohužiaľ tie kliatby môžu pôsobiť veľmi rušivo a môžu naozaj privolať nejaké choroby, nejaké problémy, hoci čo toho človeka ešte oslabí a ten konečný efekt je, že vlastne človek, ktorý je vybračne nízko, na ktorého ešte pôsobia rôzne kliatby, tak vlastne ide ešte nižšie. To znamená, ide ešte do väčšieho stavu úzkosti, strachu, nedôvery, sebadeštruktívnosti a až možno vlastne dostáva sa do tej fázy tej prichádzajúcej smrti. Takže práve ľudia, ktorí sú vybračne veľmi nízko, tak veľmi ťažko sa napájajú na svoje vyššie ja, veľmi ťažko rezonujú s neviditeľnými svetmi, ríšami, ktoré sú vybračne vyššie a takisto aj ich duša, ktorá je súčasťou stvoriteľa, aj ich duša potom nemôže vlastne dávať ten život tomu telu, tak ako by mohla a teraz zase hovoríme o dlhovekosti, teraz telo doslova stráca život, stráca energiu, stráca tú pránu, ktorá ho vyživuje. Takže môžeme povedať, že starnutie je tiež len choroba, ktorá je len otázkou času, kedy vymizne, pretože ľudia ukotvení v tej láske sú plní práve tej prány, plní tej energie života a to isté platí, čo platí v obrovskom makrokozme, platí aj v mikrokozme. Tie bunky, tie teloméry a ich DNA vlastne nevymiera, to kopírovanie tých buniek, napríklad keď nám odomiera stará koža, tak jednoducho tie bunky, ktoré sa naďalej množia, tak majú neoslabenú tú štruktúru a neoslabený signál a to znamená, že sa obnovia vždy 100% perfektne a tým pádom nedochádza ani k starnutiu tela. Teraz sme sa veľmi divoko dostali od mágie slova k nesmrteľnosti tela, nielen nesmrteľnosti duše. A je to tiež pre mňa veľmi zaujímavé, že pokiaľ naozaj žijeme v dokonalom svete, máme dokonalé telo a sme stvorení dokonalým stvoriteľom, tak starnutie skutočne vyzerá len ako vplyv vybračne nízkych stavov nedôvery, strachu, úzkosti a stratenej sebahodnoty a života v ilúziách, života v klamstvách. V takom prípade pre takéhoto človeka sa stáva smrť len darom preňho, pretože môžeme si predstaviť človeka, ktorý žije v obrovskom strachu, v úzkosti, čo je vlastne absolútny klam a ilúzia voči tej skutočnej realite. No ale ak je ten človek takto zablokovaný
a žije tak 10, 20, 30, 40, 50, 60 rokov, tak naozaj tá smrť a to starnutie sa stáva len darom, aby sa navrátil do toho pôvodného stavu, tej bezpodmienečnej lásky, nielen aby ju dokázal prijať, ale aby ju žil aj vnútorne, čo je vlastne život sám. Toľko k mágii slova a želám vám silné, mocné manifestácie, afirmácie a používanie požehnaní a nie kliatop, či už na seba alebo na druhých. Veľa šťastia. Skôr, ako sa dostaneme viac do hĺbky, klikni na odber. Nechcem ťa predsa stratiť. Ich